stále o tom premýšľam, že čo vlastne prežívam a je to... Ešte to nemám usporiadané, ale niekoľko vecí na čo som už prišiel je. Povrá je, že môžeš čítať, môžeš pozerať videá, kým to nie si, tak v skutočnosti nepochopíš, o čo tu ide a jak to celé vyzerá a aké to je. Samozrejme, aj viem aj to, že to je neobyčajné, lebo odovzdávame tie sanitky, auta, chodíme do základní. V živote som sa toľkokrát neobjal, ako za tieto 3 dni. Všetci sa stále objímame. A všetci nám ďakujú a my ďakujeme im. A sú to proste drsní chlapi. A keď vidím, ako oni stále dúfajú, že na nich nezabudneme, že sa na nich nevykašľame a veria tomu, že my proste im budeme pomáhať. A keď ja vidím, čo sa deje, a nielen na Slovensku, samozrejme na Slovensku, aké je to hrozné, že to ľudia proste nie sú schopní tejto empatie, som si istý, že keby sme sem dostali proste hociakého člena dnešnej súčasnej vlády, tak normálne ho to zmení. Ale lenže oni sám práve preto neprídu. A tak je mi samozrejme smutno, keď vidím, ako nám veria a spoliehajú sa na nás. A tam samozrejme potom chápem tú motiváciu proste dobrých ľudí, ktorí sa snažia teda robiť, čo sa dá. Že stane nejakou ich vášňou tá pomoc, lebo dostávaš za to jednu jedinú odmenu. A to je pocit zmyslu tvojho vlastného bytia. Tak akože ona väčšia odmena v skutočnosti aj tak neexistuje v živote. Všetok, luxus, majetok, to sú blbosti proste. Jediná odmena je prežiť život s tým, že má zmysel to tvoje bytie. A to podľa mňa tí dobrovoľníci na jednej strane sú schopní tej empatie, lebo bez toho to nemôžeš robiť, keď si cynický človek, tak ako je to márne. Ale ja si myslím, že čiastočne to môže byť aj to, že tá satisfakcia z toho, že robíš, čo sa dá a dostávaš aj tú odmenu nielen v pocitu toho zmyslu vlastného bytia, ale aj tá odmena tých ľudí, ktorých stretávaš. Ty sa vlastne ocitneš v spoločenstve úžasných ľudí, ktorí samozrejme predtým, jak nám dneska hovoril ten chalan, ten paramedik, že rozprávam o tom, ako tam na fronte, ktorá gáza je dobrá, ktoré škrtidlo, ktorý čím sa zastavuje krvácanie najlepšie, akými tamponmi. A vláda sa opýta, že teda že ja som medic, a ty si bol akože vyštudovaný doktor, že nie, že ja som bol elektrikár. A podal Vladovi ruku, akože to bolo strašne smiešné, lebo to bolo ako, že ja som bol v minulom živote elektrikár. Teraz som niekto úplne iný. A kto má rád ľudí, a kto má rád úprimných ľudí, kde nie je čas na blbosti, no tak tu je pre neho raj. Vykúpený samozrejme drinou, nebezpečenstvom, ale podľa mňa tá odmena stojí za to. A rozumiem tým ľuďom, ktorí sa idú zodrať a pomáhajú, jak vedia, že okrem dobrého srdca, empatie, je tam aj istý typ odmeny, ktorý nikde inde vlastne nezískaš.